Čaute ľudia, takže vítam vás u nového videa a dneska po 4 dňoch idem cvičiť, bolo mi zle, takže chceli sme dať video, ale proste sa nedalo. Čau. Tu je bratranec, takže dneska ideme bench, takže ideme sa rozcvičiť a vidíme sa u prvej pracovnej série zatiaľ. Tak ľudia, prvá pracovná séria, ideme pyramídu, takže uvidíte postupne zvyšujúcu záťaž a menej opakovaní. Takže prvá ešte furt ako keby pracovná, ale postupne pridávajúca. 75 kg. Ideš? Kilo ideš? Čo tam? 10. 10. Takže 10 opáčky zo 75 kg. Pomaly precvičí techniku proste. Peklím 10 v pohode, ja idem tiež pyramidovo hore, takže dám si tiež 75. Taký 10. Desať, ideme pridať a vidíme sa u druhej pracovnej série. Tak ľudia, druhá séria, 100 kg, pridali sme na váhe zo 75 na 100 a ide urobiť, uvidíme koľko. Ja 4 dní, mi bolo špatne, takže ja sa úplne necítim, takže u mňa nečakajte také váhy, lebo musím sa zase dostať do toho. Proste 4 dní som zvracal a bolo mi špatne. Takže na 5. deň mám tréning, takže nič moc ľudia. Zase sa musím trošku dostať do toho, no. Takže 100 kg ide. Desaťkrát, jak pán. Idem skúsiť stovku, uvidíme, čo to urobí, no. Tak sa necítim, ale by skúšam, aby sa nepovedalo. Ja sa slabo. Choroba robí svoje. Takže vidíte 4 krát a predtým som to urobil 105 4 krát. Takže som zoslabnutý. Fakt 4 dní som iba grcal a jedol vianočku raz za deň s maslom, takže o ničom. No ale nič, my pridáme ďalej a uvidíte ďalšiu sériu. Tak ľudia, ďalšia séria, 125 kg na činke, uvidíme koľko urobí. Ideme na to. Neviem, či mám nechať rezervu, alebo skúš, radšej nechaj jednu tak do rezervy, aby ti ostala sila viac potom na ďalšiu. Yes.
Takže 7 opáčky jak pán. Videli ste, ja tu idem zhodiť zase na stovku a... Tak ľudia, druhá séria, ja 100 kg, uvidíme čo robím 4 teraz. Skúsim, no ale neslobujem. Choroba je svinstvo. Zlepšil, no už za tých 5 minút, takže druhá séria 5, paráda. Tak ľudia, ďalšia sérka 135 kg, takže uvidíme koľko urobí. Koľko chceš? Tak chcel by som 5, uvidíme. Či dám 4, či 5, neviem. Ale dobre, radšej nechaj rezervu. Tak. Takže 4 a jedna ešte v rezerve, možno aj 2 v pohode, takže paráda, paráda ľudia. Tak ľudia, 100 kg, tretia séria, prvá 4, druhá 5, uvidíme či sa podarí 4 alebo 3, možno. Uvidíme. Takto. Tak, tretia tiež 5, paráda ľudia, paráda. Tak ľudia, ďalšia séria, má tam 147 kg, takže uvidíme koľko urobí, ale zatiaľ mu to ide. Chcel by dvojku, ako chcel by aj 5, ale chcieť je pekná vlastnosť, netreba makať. No. Takže uvidíme, ale dvojku, uvidíme či dá dvojku. No. Bude to snažiť, no. Ale my ideme na 100%, ale proste... Nie každý deň máš deň. Takže dvojka je tam, paráda. Išiel naplno a dal to, takže dvojka a ja 100 kg a štvrtá séria ľudia. Tak ľudia, štvrtá séria, prvá 4, druhá 5, tretia 5 a teraz štvrtá. Uvidíme, či dám 5. Pokúsime sa, uvidíme. Takto si ju dáme dopredu. Yeah.
Tak, štvrtá 5, tak vidíte, že rozcvička je základ, štvrtá 5, takže uvidíme piatá. Tak ľudia, druhá séria, 147, prvú dal dvo opakovaní, takže uvidíme teda, či som podarí dva. Musím. Poďme na to. 47. Vaj, som nám nešiel, ty vole. Taký to väčší kúzeš. Takže jedna a jedna s pomocou, ale snaha bola. Takže posledná séria. Alebo ešte ideš? Posledná. Posledná a ja idem poslednú piatu zo stovku. Tak, tak posledná séria zo stovku, uvidíme či dám štvrtú 5. Skúsime na širší teraz trochu. Čo to urobí? Či to vôbec dá čo urobí ľudia? Tak, piatá séria 5, takže 4 prvá séria a prvá séria 4 a 4 po 5, takže 24 opakovaní, 75 rozcvička 10 krát, bratranec išiel, stovkou 10, 75 10, stovkou 10, 125 7, 137 4 a 147 2 a 2. Takže videli ste našu pyramídu. A my pokračujeme ďalej, ale vy kľudne pozerajte naše videá, lebo budeme dávať, ak sa zlepšujeme. Takže ak by si ma chcel sledovať, Instagram sem. Ak by si chcel spoluprácu so mňou, Facebook, Instagram, e-mail. Uvidíme, ako za 3 mesiace zlepšíš postavu proste, môžeš vypadať lepšie, tak sa mi ozví. Dám ti jedálniček, tréningový plán, kontrola týždenných výsledkov, váhy a obvod pásu. Ak sa ti videjko páčil, daj mi like, daj mi odber, zdieľaj ho a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj. Čau.